Pozrite si jednoduchý domáci recept, ktorým si môžete šťavu z ovocia uchovať na celú zimu. Vylisovanú ovocnú šťavu prelejeme do veľkej nádoby a počkáme, aby zostali usadeniny na dne. Potom môžeme čistú šťavu preliať do fliaž. Šťavu nenalejeme až po vrch fľaše. Niekoľko centimetrov necháme voľné miesto, pretože šťava bude počas zahrievania zväčšovať svoj objem. Na nahrievanie nám veľmi dobre poslúži väčší hrniec. Nalejeme do neho vodu a vložíme tam fľaše naplnené ovocnou šťavou. Postupne môžeme začať zahrievať vodu v hrnci. Voda by mala dosiahnuť teplotu 70 až 75 stupňov Celzia. Ak sme fľaše príliš naplnili, v tomto momente by mohla ovocná šťava z fliaž mierne vytekať. Na to treba dávať pozor, aby sa hrdlo zbytočne neznečistilo. Uzávery na fľašiach pevne dotiahneme. Ovocnú šťavu necháme vychladnúť spolu s vodou v hrnci. Takýmto jednoduchým spôsobom získate domácu zakonzervovanú šťavu na celú zimu. Spoločnosť Brikol vám teraz dáva možnosť využiť akciu na fľaše, ktoré sú vhodné na konzervovanie ovocných šťav. Využite špeciálnu akciu na fľaše pre ovocné šťavy, navštívte náš e-shop a vyberte si najvhodnejšiu fľašku.